Dobrý deň, vážení kolegovia, sme vo vysielaní z rady, 7. rady Audiovizuálneho fondu. Je 17. júl 2025, všetkých vás vítam a konštatujem, že je nás prítomných 12 členov rady, čiže sme uznášania schopní. A chcel by som poprosiť pani Švecovú, či by súhlasila s overovaním zápisnice. Áno, súhlasím. Ak áno, tak dám hlasovať. Súhlasíte, aby pani Švecová overovala zápisnicu dnešného rokovania? Áno. Takže jednomyselné, pre istotu, zdržal sa niekto, bol niekto proti, zdržala sa pani Švecová. Nie, sama so sebou súhlasím. Áno. Dobre, no. Dobre, tak 12. Ja by som chcel privítať pána Gajdušika, ale najprv si schválime program. Dostali ste program na dnešné rokovanie. Padol tu pred zasadnutím rady taký návrh, aby sme pre budúcnosť tento program upravili, s tým, že v prvej časti by išli všetky body, ktoré sú verejné, a v druhej časti by išli všetky body, najmä protokoly, ktoré sú neverejné. Ale to si dnes povieme s tým, že budúci program už by tak mohol fungovať. Ak s tým nesúhlasí niekto, nech sa ozve teraz, alebo nebudem dávať hlasovať o tom, čo bude. Ja len mám pripomienku, že bod 8 by sme navrhli vypustiť, to je návrh vnútorného predpisu, pretože... Len ja teraz riešim to, čo bude na budúce. Takže na budúce by sme program upravili asi tak, ako som navrhol. Ak má niekto nejaký iný návrh, nech to povie teraz. Ak nie, tak beriem to na vedomie. S tým, že mali by sme odhlasovať dnešný program rokovania. Nech sa páči, pani Tatárová. Ja by som chcela navrhnúť, keďže niektorí členovia musia odísť, aby sa bod 9 a 10 presunuli ako smerom hore. Teda 10 bol ten, ktorý som navrhovala, teda zaradiť tiež, a to bola tá animácia medzinárodná, hej. Takže hlavne to by som veľmi rada predradila. Dobre, tak... Takže 9 a 10. Vy boli kde? Vpredu. Kým sme tu všetci. No a teda bod 8 vypustiť. A bod 8 sa vypúšťa. Takže je to vlastne 8-9 tým pádom. Ale vyšli skôr. Dobre, takže bod 9-10 by sme dali ešte pre tie protokoly, áno? Áno. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, takže má ešte niekto nejakú pripomienku programu? Je to návrh pani Tatárovej, aby sme bod 10 rôzne a bod 9 návrh uznesenia presunuli ako bod... Nie rôzne. Ja som tam, písala som list, že by som rada zaradila ten bod. Ale máme len teraz... Áno, samozrejme, ďakujem. Obsah toho rôzneho vtedy a ďalších nejaké návrhy. Ako sa cítiš? Ja sa cítim ako veľmi diverzifikovaná osoba. Dobre, takže po dvojke pôjde ako bod 3, bod 9 a po tej trojke pôjde bod 10. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, tak ak nemá nikto nič, dávam o tomto programe hlasovať. Nech sa páči, kto je za zmenu programu dnešného rokovania. Jožko si za, áno. Takže jednomyselné, pre istotu bol niekto proti, niekto sa zdržal. Konštatujem, že nikto. Dnešný program schôdze rokovania Rady Audiovizuálneho fondu sme schválili
Takže pristúpime k bodu 1. Vítam pána predsedu dozornej komisie, pána Gajdošika, a žiadam, aby nám podal informáciu z rokovania dozornej komisie. Dobrý deň. Ďakujem za slovo, pán predseda, vážení členovia rady, vážení hostia. Dozorná komisia zasadla 24.6. Ako 6. rokovanie dozornej komisie v roku 2025. Na tomto rokovaní sa zúčastnila už aj novo zvolená členka dozornej komisie pani inžinierka Strempeková-Tomanová. Tým pádom dozorná komisia od tohto zasadnutia koná v plnom počte, v plnom zložení 5 členov dozornej komisie. Dozorná komisia rokovala o programe, ktorý bol predmetom zvolenia s jedinou výnimkou, že návrh na úpravu metodického usmernenia pre program 5 bol vypustený procedurálne z tohto rokovania, nakoľko pani magistra Salajová, členka rady, spracovateľka tohto podkladu, nás požiadala o predbežnú konzultáciu k tomuto bodu programu. Vzhľadom na túto skutočnosť sme tento bod programu vyčlenili, teda vypustili a budeme o ňom rokovať na najbližšom zasadnutí, kedy aj dnes som komunikoval s pani Salajovou. Očakávam, že tento návrh na úpravu metodického usmernenia pre program priemysel bude už povedzme, že odkonzultovaný, tak aby sme ho mohli na najbližšom zasadnutí dozornej komisie prerokovať a schváliť. Pokračovali sme v programe tak, ako bol teda výnimkou tohto jediného bodu, ako bol vypustený. A v rámci tohto bodu podám stručnú informáciu, sme rokovali stále pokračujeme v kontrole vyučtovania podielu fondu z príjmov z obchodného zhodnotenia podporených projektov. A v tomto smere sme si vyžiadali doplnenie podkladov v projekte Perimbabala 2 Svety, vrátane ustanovení zmluvy, kde sme teda konzultovali a diskutovali o tých ustanoveniach zmluvy a o nároku fondu. Nakoľko nám tým primárnym podkladom pre vyúčtovanie tohto podkladu je správa auditora, tak sme si vyžiadali od kancelárie správu auditora k vyúčtovaniu poskytnutej dotácie z audiovizuálneho fondu a taktiež aj správu auditora pri vyúčtovaní príjmov z obchodného podielu fondu, ako táto nám nebola predložená, vrátane príloh, pretože tie prílohy sú dôležité pre nás, aby sme uzavreli túto kontrolu. S tým, že sme zaviazali teda kanceláriu, aby najneskôr do najbližšieho zasadnutia dala, aby sme mohli toto prerokovať. Ďalej sme prerokovali návrh metodiky sledovania a dodržiavania limitu verejných výdavkov, ktorý komisia, jeden člen komisie, pán Michol, mal takú legislatívnu požiadavku na legislatívnu úpravu, ako nominát ministerstva financií mal k tomu nejaké pripomienky také legislatívneho charakteru, ktoré obsahovo nemenia ten návrh metodiky, tak sme to tam zapracovali a následne teda sme v tomto znení, ako sme ho prerokovali, a v znení zmien prerokovaných a prijatých na rokovaní dozornej komisie sme ho schválili. Ďalšia bola sťažnosť číslo 100/2005 na porušenie vnútorných predpisov, kde sme teda obdržali stanovisko pani členky rady pani Štepanovičovej k tejto sťažnosti. Túto sťažnosť sme odložili z dôvodu, že podľa nášho názoru je neopodstatnená. Tie dôvody sú aj v zápise z rokovania, ktoré sme tam prezentovali. V podstate prítomní členovia sa zhodli jednoznačne na tomto závere, ktorý sme tam robili. Rovnako sme pokračovali v sťažnosti číslo 96, a to je sťažnosť na porušenie predpisov. Jednalo sa o členku odbornej komisie, kde bola teda spochybnená jej odborná spôsobilosť členov tejto komisie. Komisia nám pripravila, zase išlo o pokračovanie prerokovania sťažnosti z minulosti. Kancelária na základe našej predchádzajúcej žiadosti nám pripravila podklady, ktoré sa týkajú odbornej spôsobilosti tejto členky. Jedná sa o dlhoročnú zamestnankyňu fondu, kde v zmysle pracovnej zmluvy zamestnancov je veľmi široké v tom smere, že sme to vyhodnotili, že pani Lukáčiková konkrétne spĺňa podmienky od člena
podmienky odbornej spôsobilosti členov komisie a túto sťažnosť sme rovnako odložili ako neopodstatnenú. Rovnako to bolo súhlasné. Zároveň bola predložená sťažnosť číslo 118/2025, ktorá smerovala voči pánovi riaditeľovi kancelárii. Požiadali sme do najbližšieho zasadnutia dozornej komisie pána riaditeľa o stanovisko. Z tohto dôvodu teda očakávame jeho vyjadrenie a budeme na budúcom rokovaní prejednáme, keď teda budeme mať vyjadrenie subjektu, voči ktorému tá sťažnosť smeruje, že to tak robíme, tak následne sa k tomu vrátime. V rámci bodu rôzne teda lebo to prišlo tesne pred zasadnutím komisie, prišlo vyjadrenie, nakoľko spoločnosť Filmworks, to bola finančná kontrola, ktorú sme realizovali k projektom na Slováko, kľúč a spiace mesto. Spoločnosť Filmworks, toho sa im nedarilo doručiť z nejakých objektívnych príčin, ako mi bolo vysvetlené, doručiť návrh záznamu. Spoločnosť Filmworks sa vyjadrila k tomuto. Vzhľadom na tú krátkosť času sme posunuli tento bod na ďalšiu komisiu, nakoľko členovia sa musia oboznámiť s týmto podkladom, tam boli nejaké prílohy priložené a zapracujeme tento záznam do našich záverov. V rámci bodu 6 ešte bola diskusia, pán riaditeľ nás požiadal o stanovisko k nejakej číselnej hodnote, ktorá sa uvádza v hodnoteniach projektov. K tomu sme diskutovali, myslím, že sme povedali, takže tam by bolo dobré upresniť tú úpravu príslušnou v tom predpise. Zároveň sme zobrali na vedomie záznam o výsledkoch rozhodovania PRLAM, lebo sme rozhodovali ako odvolací orgán druhostupňový orgán, sme rozhodovali o odvolaní voči rozhodnutiu audiovizuálneho fondu o sprístupnení informácií spoločnosti PABRS. Tamto rozhodnutie bolo také, že sme potvrdili rozhodnutie audiovizuálneho fondu o čiastočnom nesprístupnení v rozsahu, ktorom sa to namietalo ako terminálne informácie trestného konania. Podľa nášho názoru zdrojovým pôvodcom tej informácií nebol audiovizuálny fond, ale orgány činné v trestnom konaní a teda na našu informáciu generálna prokuratúra aj účastníkovi tieto informácie, tie rozhodnutia, ktoré sa domáhalo, už boli sprístupnené. To je tak asi všetko, čo by som vedel zhrnúť, ak by ste mali nejaké dotazy, nech sa páči. Ja by som mala možno otázku len alebo k tej otázke vlastne, čo vám položil pán riaditeľ, čo sa týka vlastne hodnotenia odborných komisí, že v prípade, ak daný projekt spĺňa kvalitatívne kritériá, dosiahne požadovaný počet bodov na to, aby mohol byť podporený a odborná komisia v zásade by ho chcela podporiť, ale z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov tam napíše nulu. Tak takýto projekt v zásade má rada kompetenciu o ňom rozhodovať, alebo je to projekt, ktorý odborná komisia podľa vás navrhla nepodporiť, čiže lebo záver bol, že navrhujete upraviť vnútorný predpis. Lenže aké bolo vaše odporúčanie? Odporúčanie, že upraviť vnútorný predpis, aby rada mohla rozhodovať aj o týchto projektoch, ktoré majú konkrétne tú nulu. Pretože ja si úprimne myslím, že nula nie je to číslo, ale znamená to nulovú hodnotu. Proste to je, tá hodnota znamená nič. Hodnota navrhovaná podpora je nič. Čiže pokiaľ dôvodom neuvedenia navrhovanej výšky príspevku je skutočnosť, že sa jedná o to, že nie je dostatok finančných prostriedkov, tak mal by sa v tomto smere upraviť podľa mňa ten vnútorný predpis, aby sa o takomto mohlo vôbec rozhodovať. A ja by som možno ja len doplním, pretože to nie je ani akože právnická otázka, ale skôr taká filozofická, ale nula je číslo. Áno, nula je číslo, technicky je to číslo, ale tá nula vyjadruje hodnotu ničomu. Ja by som možno v nadväznosti na to, čo povedal pán predseda dozornej komisie, navrhla, že aby tak ako máme tie protokoly, tak v zásade vždy tam máme taký ten riadok pod každým projektom do odporúčaní komisie. Že aby tam bolo jasne uvedené, že či komisia ten projekt odporúča podporiť alebo neodporúča, aby my ako rada sme mali túto informáciu.
a zároveň, ak je v poslednom stĺpci alebo v odporúčanej sume uvedená nula, tak do zátvorky uvie, že je to z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov. Ale vždy je to tak, Ale keď to je v tých vypočítia. percentách predsa, Veď keď oni to aj majú povedia na tom vypočítači. percenta, tak jasne, že ju odporúčajú. Ten Samozrejme, ono to tam nie je o čom. práve, že toto bola tá otázka, že ono to úplne nie jednoznačne vyplýva z našich interných predpisov a zákon možno ako to vyklada dvomi spôsobmi, že ako náhle je tam nula a komisia odporúča udeliť nulu, tak ako keby v zásade logicky neodporúča podporiť ten projekt, lebo Neodporúča žiadnu navrhla sumu. nulu. Áno, Pretože pokiaľ niekto navrhuje, Nie sú peniaze. odporúča podporiť nulu, tak vlastne nenavrhuje žiadny príspevok. De facto Inými slovami. de facto Výkladom. akože nenavrhuje. Takže tá komisia by de facto mala navrhnúť normálne peniaze, ktoré by tomu chcela dať, Ale nie a sú z to nedostatku peniaze. prostriedkov. Ale môže tam dať aj nulu, Ale ale my my sa sme potom mali môžeme informáciu, že v zásade No, komisia dobre. chcela No, podporiť, robíme to odporúča tak. podporiť, ale tým, že nie sú peniaze, tak tam dala nulu len z toho dôvodu. No dobre, ale tak keď tá To by nula malo nám byť. tak vadí, tak by No. sme mali proste nechať komisii, aby tam dala tak, jak naposledy v tom hranom filme, proste tie ceny, teda tie sumy, ktoré by odporúčila. A my budeme vedieť, že máme toľkoto a toľkoto peniazy a urobí sa čiara. A to by bolo dobré, pretože tým pádom my by sme vedeli, že koľko tá komisia, keďže to preštudovala podrobne, by doporučila Áno, projektu, presne ktorý tak, inak tam presne mal. tak. To znamená, že komisia by nerozdeľovala budget, ktorý má k dispozícii, ale v zásade by neprihľadala na ten budget, ale by ku Áno, každému presne projektu, tak. ktorý chce podporiť, dala tú sumu, ktorú by odporúčala a bude už na nás na rade, že koľko ktorému projektu dáme. No je to takto, že to tie znie projekty logicky. majú, Technicky. že tie projekty majú aj svoje vnútorné mechanizmy, najmä ak sú to koprodukcie. Čiže my nemôžeme dosť dobre, najmä pri paritách, proste rozhodnúť, že tento sa nám páči, tak tomu dáme viac a tomuto dáme menej, pretože tie komisie už sami znižujú tie sumy, ktoré tie jednotliví nezávislí producenti ako pýtajú. To znamená, že tam je rozpočet a ten rozpočet nepustí, ktorý my ako tu do tej miery nepoznáme, ale v každej z tých komisí je nejaký producent a odborník na tie rozpočty. My nemôžeme proste žonglovať do tej miery, že ten sa nám páči, tak tomu dáme trošku viac a potom táto sa nám nepáči, tak jej dáme o 30. No a práve preto, že 30 tam by tisíc bolo menej. dobré, keby tam bola tá suma. Ja mám iný návrh. Tá suma by tam mala byť jednoducho. Komisie, rada je zodpovedná za financie fondu, to znamená, rada schváľuje peniaze. Komisia navrhuje, a komisia by mala navrhovať v percentách od 1 po 100. Oni môžu navrhnúť, že tým sa to javí ako 60%, ale financie by mala rozdeľovať rada. Ale to by sme museli podrobne prečítať scenár, prečítať všetky zmluvy Ale veď a prečítať komisia dá komplet posudky. všetky finančné Komisia plány. dá Ale posudky. komisia práve je tam na to, aby vlastne ako posúdila, ktorá suma je adekvátna. A okrem toho oni Pretože- nedávajú percentále body. Ja to teda nedokážem tých, To sa stalo v tej... Lebo potom je rozpor v tom zákone, že rada, ktorá je zodpovedná za financie, sa nemôže k tým financiám Ale vyjadrovať. samozrejme, že sa môže, však tam nie je rozpor v zákone, však zákon hovorí, že o poskytnutí finančných prostriedkov rozhoduje rada. My rozhodujeme o nejakom A v návrhu. zákone je to, že komisia sa môže pomýliť? Je? Ako tak, Ale je No to tak, Ona ale je to môže... poradná. to je poradný orgán, to nie je Poradný, poradný. no však isté. No. Len nie je záhadou, že prečo komisia navrhuje financie, keď komisia nie je za tie financie zodpovedná. Pretože sú na to určené a na to sú stanovené, aby posudzovali Však projekty preto aj z rozmýšľanie, finančného ako to pohľadu. zmeníme, že oni keby dali iba percentá, nemali by sme tu problém s nulou. ale oni dávajú Oni percentá. práve, že dávajú percentá a vyškajú im hodnotenie. Už tú sumu nie. Už tú sumu nie. Tú sumu by mala... No len tá suma vychádza, pán predseda, z toho, z toho, že tie jednotlivé entity predkladajú proste finančný plán. A na základe rozpravy, keďže oni to tam obhajujú, tie svoje projekty, sa dohodne nejaká suma, ktorá je vždy nižšia a niekedy aj podstatne nižšia ako to, čo žiadateľ napísal alebo žiadal. To znamená, že tá komisia, kde sú ľudia, ktorí narábajú s rozpočtami, proste dohodne nejakú sumu proste s tým žiadateľom. A vychádza to z rozpočtu, ktorý on predkladá a ktorý oni musia študovať.
a ktorému oni rozumejú. Čiže ja si myslím, že preto proste sa tam určí suma a oni sa ho spýtajú, to bola taká tá neblahá otázka, že si schopný to urobiť za tieto nižšie peniaze? A on povedal, no trošku mi to proste toto, ale urobím to. Radšej teda vrabec v hrsti ako holub na streche, trebárs, hej? Ale oni musia určovať tie sumy, pretože tam diskutujú s tými ľuďmi, ktorí tie svoje projekty predkladajú. Ja ešte do toho vstúpim, to je ako náš model tu v audiovizuálnom fonde, lebo v iných fondoch sú iné modely, iné nastavenia, ináč to funguje, preto idem teraz budúci týždeň do Poľského fondu zistiť podrobnosti, ako to u nich funguje. Lebo tam, kde to funguje dobre a u nich to funguje veľmi dobre, tak mali by sme sa poučiť z iného modelu, kde nie sú žiadne takéto prekážky ako tu, že jedni hovoria to, druhý iné, 0 je nič, alebo 0 je číslo, sú tu isté rozpory. Možno nájdeme iné riešenie, aby sme opravili vykonávacie predpisy a nastavili to trošku ináč a možno aj jednoduchšie. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ja som chcel len na dve veci upozorniť. V podstate v informačnom systéme je možnosť, aby každý člen odbornej komisie zdôvodnil navrhnutú sumu. Toto sa v posledných rokoch nejakým spôsobom nevyužívalo, čiže dáme usmernenie pre všetkých administrátorov a členov odborných komisí, aby zdôvodnili odporúčanú sumu, lebo je tam na to kolónka, čiže keď zdôvodnia, že prečo dali nulu, že je nedostatok finančných prostriedkov, ktorý rada schválila, tak je zdôvodnená nula. Ale to neznamená, že nemôže rada zmeniť vlastne. A tá komisia tam môže napísať, keby bol dostatok. Tak je tam nejaké. Môžeme niekde ušetriť peniaze a môžeme potom posunúť. Čiže to je len k tej nule, to som chcel iba povedať. Hej, len my musíme dbať na to, že sú tam isté mechanizmy, napríklad v tých koprodukciách. Keď my narušíme, povedzme, akože minule sme toto isté riešili, že vlastne keď niekto dostane o 120 000 menej na paritu a musí sa s tým vyrovnať a my mu ešte zoberieme 100 000, tak nemôže proste uplatniť ten svoj nárok na to, že začal koprodukciu, že tam má 5 hlavných profesí a tak ďalej. Proste nemôže to proste si nárokovať. Hej? Čiže my musíme proste skutočne vychádzať z toho, čo tie komisie navrhnú a môžeme to tu potom prediskutovať, ale akože to proste minule sme presne toto riešili, že vlastne bola tá šťastná okolnosť, že sme to teda mohli podporiť, pretože sme nepodporili celý protokol daného filmu. Ale to proste ako nejde tým pádom potom tú koprodukčnú zmluvu proste dodržať. Hej? A tým pádom my vypadávame z hry. Čiže to nie je len parita, tu sa bavíme komplexne všetkých tých projektov, nie len parita. Tam si vieme dať pozor. A nevyriešime nič dnes. Sme si niečo povedali a máme ako istý výstup pre ďalšiu opravu vykonávacích predpisov aj systému, ako je nastavený. A hovorím, že mali by sme sa aj poučiť, ako je to inde. A mali by sme to trošku aj zjednodušiť, lebo celé prostredie väčšina sa sťažuje, ako je to komplikované. Takže budeme teraz hľadať, aj pani profesorka Tatajová v Slovensku bude hľadať nejaké možnosti. Ja v tom Poľsku a vyštartujeme aj inde, pôjdeme aj právu pozrieť, ako to tam robia. Však máme tu pani Švecovú, ale tak máme síce deklarované nejaké partnerstvo, ale nikde nie je o tom záznam, žiadny papier sa nenašiel, tak by sme urobili pri tej príležitosti aj nejaké partnerstvo. No bude nový riaditeľ nového fondu, takže potom sa to dá vlastne ako Dobre, no toto je cesta, ako si overíme, ako to funguje inde, lebo to ešte neznamená, že toto, čo je to nastavené, to je to ideálne. Ukazuje sa, že to tak nie je. Každú radu tu riešime nejaký problém.
Nie, lenže ešte sme nie ani v krkovom bode. Dobre. Ešte som... Takže pán Šajdošík, ešte máte niečo? Ja len k tomu by som povedal, že problematické ustanovenie bodu 4.16 vnútorného predpisu, kde je uvedené, že pri každej odporúčanej žiadosti zároveň komisia uvedie aj navrhovanú sumu podpory. 0 eur nie je navrhovaná, podľa môjho názoru, 0 eur nie je navrhovaná suma podpory. V tomto smere stačí len tento bod 4.16 jednoduchou úpravou tejto vety vyriešiť a bude to úplne v poriadku, aby ste mohli aj pri vecne akože odborne vyhodnotených odporúčaní projektov, ktoré síce nesplňujú podmienku nedostatok peňazí, ako nesplňujú túto finančnú kvantifikáciu, tak by ste to mohli rozhodnúť. Tak ako hovorila pani Zaslúžil by si nejaké zamyslenie a úpravu. Alebo by tam nepísali nulu, ale by tam písali sumu, ale by to bolo, že pre nedostatok peňazí nemôžno presne. Môžem ešte ja dve otázky? Len takto. Návrh predkladám rade ja, čiže keď tam ja musím uviesť nulu a zase sme tam, kde sme, lebo... To je v poriadku, ale odborná komisia môže... Ktorý z tých protokolovaných proste projektov a má tam ďalší projekt v poradí, ktorý proste môže podporiť. Takže vyhovuje tu vlastne tomu zákonu o tom, že rada schvaľuje vlastne financie. Môžem ešte aj dve otázky? Ja som sa vám chcela spýtať, že či tá metodika, lebo ste hovorili, že ste schválili tú metodiku riadenia limitu verejných výdavkov po nejakých formálnych úpravách. A tu, čo máme my predložené, to už je zo základe. To som sa pýtal, teraz je to už s tým úpravami. Áno, dobre, to som sa chcela spýtať. A potom vlastne ešte som chcela sa pýtať len na tú poznámku, čo ste registrovali v bode rôzne, že ja si pamätám, že to už hľadám rok a pol, alebo nejaká taká dlhá doba, čo sa týka toho Fielboxu, že či je tam nejaká komunikácia s tým sťažovateľom. Lebo rok a pol riešenie sťažovateľom? Sťažovateľom? Pôvodným sťažovateľom, ktorý vlastne ako keby namietal, ktorý vlastne poslal podnet na... No v poslednom podne, vyhodnocujeme to podnet? Nie. Že si s ním nekomunikovalo, len to som chcela vedieť. Dozorná komisia s ním, akurát sme sa ho pýtali, keď sme od neho niečo požadovali, nejaké doloženie listných dokladov, tak sme vyzývali a vyšľadili, že pán Svátek. Ja si nepamätám. Pán Svátek, ja si pamätám toho prízničku. Áno, ale sám Svátek je to tak. Áno. Nie je teraz len tu, ako by to dĺžku dobiť, že to je tak dlho, že vlastne... No viete čo, napríklad niekoľko mesiacov, pokiaľ na pamäť nešlame, tak niekoľko mesiacov sa nedajú doručiť dátum. Pretože tam bol ťažké zdravotný jediný konateľ, zdravotné problémy, o ktorom si to nebolo možné, takže z niekoľko mesiacov sa doručilo záznam, oni sa v lehote vyjadrili a teraz to zverejnené ďalší sú. celý ten prístup. Ja len ešte doplním, že najbližšia komisia bude 31.7. o 8.00 a zároveň som chcel teda informovať pán predseda, že v prípade, že budete realizovať radu v termíne od 11. do 17. to je nedeľa, takže od 11. do 15. augusta, tak budem neprítomný, ospravedlňujem sa a poverím niektoré čo bude neskôr. 21, tak to už budem. Ďakujeme. Ďakujeme za informáciu. V rokovaní pokračujeme na bod 2, návrh vnútorného predpisu, metodické usmernenie sledovania, dodržiavania a čerpania limitu verejných výdavkov a návrh uznesenia k použitiu dostatkov z roku 2024. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ja by som poprosil pani ekonomku našu, ale v podstate ten podklad návrhu uznesenia ste dostali, čiže neviem, že či k tomu treba nejaké vysvetlenie, že o čo ide. To je tomu metodickému usmerneniu? Áno, uznesenie. K tomu čerpaniu finančných prostriedkov. Ja by som sa na to chcela spýtať, ak by som mohla. Že, ak som to správne pochopila, tak my teda nemáme prostriedky v zmysle metodiky tej príručky, ktorá je, že ktorá by nemala vplyv teda na
limit verejných výdavkov, to je v pohode. A teraz znamená to, že v prípade, že by sme chceli meniť výdavky, tak potrebujeme mať len predchádzajúci súhlas ministerstva financií. Sú dve možnosti. Buď sa menia výdavky tak, že sa to nedotkne limitu verejných výdavkov, čiže prípad napríklad, niekde by sme si ušetrili a niekde chceme minúť viac. Čiže by sa to dorovnalo, hej, že to nemá vplyv na celkový limit verejných výdavkov, tak vtedy si takúto zmenu môžeme realizovať sami. Ale v prípade, že by sme chceli ísť nad ten limit, hej, že by sme mali že by sme nikde neušetrili a zároveň chceli niekde minúť viac, a tým pádom by sa presiahol limit verejných výdavkov, ktorý nám schváluje ministerstvo financií, tak v takom prípade by sme museli ísť schválenie vládou, respektíve vláda poverila ministra financií, že môže schvaľovať takéto žiadosti on. Týka sa to hlavne v našom prípade aj tej žiadosti, ktorú sme podávali teraz. Čiže keď sa nám v priebehu roka navyšujú finančné prostriedky, napríklad na priemysel, nám príde ďalšia splátka, tak toto už presahuje limit verejných výdavkov, čiže by som musel zároveň aj zmeniť ten náš limit, posunúť, navýšiť o tie finančné prostriedky, ktoré žiadame. Čiže vtedy by vždy bolo potrebné súhlasiť. Áno, čiže sa ako keby komplikuje ten proces trošku, je náročnejší, zdĺhavejší, komplikovanejší. Lebo okrem toho, že sa nám musí schváliť to, že nám pošlú ďalšie finančné prostriedky na priemysel, tak zároveň sa musí ešte schváliť alebo preschváliť aj výška limitu verejných výdavkov. To sa bude týkať už tých prostriedkov, ktoré teraz čakáme na program 5, čiže vlastne už aj kvôli tomu je potrebné. My sme v tej žiadosti žiadali teda jednak o to, aby nám poslali ďalšie prostriedky, ale zároveň, aby nám aj navýšili ten limit verejných výdavkov o tie prostriedky, ktoré nám pošlú, ale sme aj žiadali, aby sme mohli zapojiť do rozpočtu prenesené prostriedky z minulého roka. My sme z roku 2024 preniesli prostriedky vo výške približne 10 miliónov eur. Podľa nových pravidel o limitu verejných výdavkov tieto prostriedky nemôžeme len tak si zapojiť, lebo oni nie sú súčasťou toho limitu verejných výdavkov. Limit verejných výdavkov, ako tak som to zjednodušene povedala, sa vypočítava len z tých, ktoré nám pošlú v roku 2025. Chápem, čiže to sú aj príjmy a výdavky, to nie sú len výdavky. Je to nová legislatíva, myslím, že z ministerstva financií. On odzrkadluje tie príjmy, hej, ako on v našom prípade sa tie čísla veľmi rovnajú. Preto som sa vlastne chcela spýtať, ako keby potom k tej ďalšej časti, to zapojenie prostriedkov z predchádzajúcich rokov, že či to znamená zapojenie prostriedkov ako keby plusových, alebo minusových. No áno, ide o to, že máme na účte z minulého roka 10 miliónov. My bez toho, ale limit verejných výdavkov máme postavený len na tých prostriedkoch, ktoré máme v roku 25. Hej, čiže dokopy dajme to, my máme teraz limit verejných výdavkov 15 miliónov, ale to záženia len tie prostriedky z roku 25. Keby sme chceli urobiť, že použiť aj 10, čiže máte 25 miliónov, tak o to musíme požiadať. A o to sme požiadali. A o to sme požiadali v tom februári. Áno, aby nám neostali tie prostriedky samozrejme na účte. Fond na základe zákona o audiovizuálnom fonde nemusí vrácať nevyužité finančné prostriedky späť, ale zároveň touto novou úpravou ich bez preschválenia nemôžeme pustiť použiť. A my sme o to požiadali v februári a máme k tomu už nejakú odpoveď. To je Bangladeš, absolútne. To je celé ten balík. Budžet balík. To je dobrá iniciatíva. Rozumiem. A kým sa to vlastne nepreschváli, tak nie je ako keby nie je možné ich použiť. No, ono sa to berie za rok, hej, ako keby, takže v podstate oni tým, že nám na začiatku roka dávajú len 6 miliónov na priemysel, 6 miliónov na to, dobre, to je strašne číslo, 6 miliónov na priemysel, to všetko vyráža to musí ten proces najlepšie. Takže čakáme teraz na to, že zároveň v tejto situácii, v ktorej sme už tie prostriedky priemysel použili aj tie z minulého roka. Lebo inak by sme nemali už. Čiže keď to zjednodušíme, v súčasnosti je situácia, kedy na účte pre podporu audiovizuálneho priemyslu bude ku koncu mesiaca 0. Bolo nahlásených po revízii vlastne 54 miliónov na poskytnutie tzv. Vratiek. Z nich zatiaľ finančne krytých bolo 6 miliónov, 6,4 milióna bola prvá splátka ministerstva kultúry a čakáme vlastne na druhú splátku.
A môžem sa ešte spýtať, že ten dovetok, čo tam je, teda, že ak teda v prípade, ak bude realizovaná úspora na iných položkách rozpočtu, lebo ja to teraz chápem tak, že 10 miliónov mali sme ako keby, že v rezerve, môžeme ich použiť v rámci iba pre schválenia limitu verejných výdavkov, to je, tomu rozumiem, ale teraz, že čo znamená ten dovetok, že bude zároveň realizovaná úspora na iných položkách rozpočtu? Ak by nám nepreschválili ten limit, tak v takom prípade môžeme míňať z minulého roka, len ak by sme teda... Čiže ak 10 miliónov alebo ak by sme mali, lebo sú rozpočty položky, ktoré sa do toho limitu nerátajú. Len my ich máme na takých nízkych sumách, že pre nás je v podstate nereálne, aby sme 10 miliónov ušetrili. Veď práve preto som sa na to pýtala, že ako by sa dalo toto realizovať. To je len technická, alebo respektíve nejaká taká formulka, ale v našom prípade je naozaj niekedy to úvah, že by sme celých 10 miliónov na tomto vedeli ušetriť. Jasné, rozumiem. A môžem sa ešte spýtať, túto metodiku riadenia limitu verejných výdavkov my príjmame na základe zákona? Na základe odporúčania pána ministru z pozornej komisie. Že aby Aby on mal nejaké také základné ako keby pravidla, lebo je to nová vec, ktorá sa už tento rok musí brať do úvahy, tak aby mal fond nejakú takú základnú pravidla a ako s touto položkou narábať. Čiže keď to zjednodušíme, v minulosti mohol fond použiť zostatok z predchádzajúceho roku bez problémov na krytie záväzkov. Teraz je povinnosť vlastne dať si to schváliť ministerstvom kultúry a následne financií. A na to, aby sme mohli vlastné prostriedky, ktoré nám zostali, použiť na záväzky v tomto roku. Netýka sa to len fondu, ale takéto situácie množstvo iných inštitúcií. Ja by som možno, preto som sa načpýtala aj na tú legislatívnu úpravu, ja by som vzhľadom na nadväznosti na to, že ide o vnútorný predpis audiovizuálneho fondu, tomu dala nejakú ako keby, že štruktúru, že články, odseky, čiže ja by som možno, že navrhla to ako keby, že počíslovať aj v prípade o to, že ak by sa to do budúcnosti menilo a ja neviem, je napríklad potrebné zmeniť účinnosť, tak ľahšie sa vám vymieňa legislatívnou technikou, že nahradzate článok ten odsek ten ako keby vetu, ktorá nemá nejakú formu. Čiže ja by som len odporúčala tomu dať normálnu formu články odseky, aby to malo ako keby tú podobu vnútorného predpisu a keď sme si to takto vysvetlili. Jedeme dál. No, toto je návrh uznesenia, o ktorom by sa malo hlasovať. Áno. Má niekto ešte nejakú poznámku, pripomienku? Ak nemá nikto, poprosím. Ja by som mal pripomienku, alebo sa chcem opýtať, lebo toto mi dáva logiku a bolo by to prehľadnejšie, že či budeme o tom hlasovať, keď urobíme tú drobnú úpravu, alebo to nevieme teraz. Ja si myslím, že my to môžeme odhlasovať v zmenách, na ktorých sme sa dohodli a vlastne sa to len formálne. A potom navrhujem, aby sme to dali vrátanie. Akože od dnešných dňom. Čiže to vieme schváliť v znení zmien. Prosím pána Zajzela, to uznesenie. Prečítať, hej? Áno. Aj z pamäti môžete. Je to trošku dlhé. Ale Rada audiovizuálneho fondu berie na vedok, asi sa postavím. Ale potrebujeme čítať to uznesenie, máme všetci pred sebou? Ja mám možno, že len jedno, že v tom uznesení vlastne nie je schválenie toho vnútorného predpisu. Tam to vlastne absentuje. Dve samostatné veci. Tam bolo metodické uznesenie a uznesenie. Ale to uznesenie o schválení nemáme. Nie, uznesenie No, dobre, lebo ja som len myslela, že No, teraz viete. každý má návrh uznesenia, boli tam nejaké zmeny urobené. Oni sú vlastne dve tie uznesenia, pardon. Jedno uznesenie by malo byť o schválení toho metodického pokynu, ale to znenie my nemáme. To je iba, že to musíte povedať, že schvaľujeme ten metodický pokyn v znení tých zmien, ktoré si prijali na rade. A toto je potom druhé uznesenie, dobre? Čiže pán Sajzer, to prvé uznesenie. Naformulujem, áno, to je Rada audiovizuálneho fondu schváluje návrh metodického. To, čo má každý. Nie, to je to druhé. To druhé sa týka toho prečerpania alebo čerpania. Dobre, tak ideme to prvé, aby sme to mali ako komplexné.
Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje návrh metodiky riadenia limitu verejných výdavkov AVF s pripomienkami. Zmien prijatých na rokovaní rady. Tak. Vypočuli sme si návrh uznesenia. Kto je za toto uznesenie? Myslím, že všetci. Bol niekto proti? Zdržal sa niekto? Nikto. Konštatujem, že toto uznesenie rada jednomyselne prijala. Teraz poprosím to druhé uznesenie s tou opravou. Rada audiovizuálneho fondu berie na vedomie informáciu, že kancelária fondu v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona číslo 516/2008 zbierky zákona o audiovizuálnom fonde znení neskorších predpisov a zákona číslo 523/2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách znení neskorších predpisov opakovane požiadala listami číslo 46/2025 a číslo 47/2025 dňa 17.2.2025 Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky o navýšenie limitu verejných výdavkov fondu a vypracovanie rozpočtového opatrenia na navýšenie príspevku na podporu audiovizuálneho priemyslu v rámci zákonom garantovaných limitov. Napriek obvyklému postupu Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky k dnešnému dňu žiadosť nespracovalo a ani nepostúpilo na ďalšie vybavenie na Ministerstvo financií Slovenskej republiky. Vzhľadom na uvedené bola kancelária fondu nútená pristúpiť k zapojeniu dostatku finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov do rozpočtu fondu, v dôsledku čoho došlo k prekročeniu predschváleného limitu verejných výdavkov fondu na rok 2025. V prípade nezapojenia prostriedkov z predchádzajúcich rokov do rozpočtu fondu na rok 2025 by audiovizuálny fond nebol naďalej schopný plniť svoje zmluvné záväzky a zákonné povinnosti. Daná situácia stále pretrváva. K dnešnému dňu kancelária fondu nemá relevantnú informáciu o tom, kedy budú prijaté rozpočtové opatrenia na navýšenie príspevku na podporu audiovizuálneho priemyslu v rámci zákonom garantovaných limitov, v dôsledku čoho je nútená uzatvárať zmluvy na podporu AV priemyslu splátka, s čím vznikajú nové záväzky nad rámec odporúčania auditora. Chce to ešte niekto doplniť? Ak nie, dávam o tomto uznesení hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Myslím, že jednomyselné pre istotu. Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že návrh uznesenia sme jednomyselne prijali. Počte hlasov 12. Takže tento bod máme vyriešený, posúvame sa v programe ďalej, tak ako sme si ho upravili. Čiže bod číslo 9 ide teraz na rokovanie ako bod číslo 3. Jeho znenie návrh uznesenia na odpustenie minusových bodov žiadateľom. My sme sa touto témou už zaoberali a neprijali sme uznesenie, ale sme to iba deklarovali na rade aj na stretnutí s prostredím v kine Lumier 17. júna. Takže by som poprosil pána Cajzela, že by mohol prečítať to uznesenie. Návrh uznesenia pre minusové body. Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje odpustenie minusových bodov, ktoré boli žiadateľom udelené do 31.12.2020. Pardon, doplníme s účinnosťou od 1. septembra 2025. Je to kvôli tomu, aby sme dokázali dovtedy upraviť informačný systém. Dobre, takže ak má niekto nejakú pripomienku, nech sa páči pani Matárová. Ja som poprosila radu, aby do tohto bodu zaradila aj teda to uznesenie z februára 2025, kde rada súhlasila s tým, aby debutujúci producenti
mali zvýhodnenie, jednorazové zvýhodnenie. Hovorili sme o 5 bodoch. Zdá sa, že mnoho producentov proste... To bude rôzne. Teraz to bude... Je dobre. Môžeme to dať tam. Ukážte. No, 25. Dobre. Prepačte. Musím dôležitý obor. Tak, to budeme v bode rôzne, ale teraz si odhlasujeme to uznesenie, ktoré prečítal pán Sajzel. K tomu odpusteniu. Áno, k odpusteniu tých minusových kreditov. Minusových bodov. Môžem ešte ja k tomu? Ak môžem ešte... Nech sa páči. Ja mám s tým trošku taký problém, že viem, že ste to uviedli, ale mne proste chýba k tomu nejaké ako keby odôvodnenie. To uznesenie je akože za mňa je veľmi no a vlastne ani, nie že by som ako keby že mala za to, že by sa mali robiť nejaké rozdiely medzi žiadateľmi, ale vlastne ani nevieme, koho sa to dotýka, ako keby, že... Čiže ja priznám sa, že trochu problém s tým, že aby sme si toto odhlasovali bez nejakého ako keby hlbšieho odôvodnenia. Keď môžem ja k tomu povedať, podľa mojich informácií sa týmto zaoberala vlastne rada a za bývalého riaditeľa Petra Badača a vtedy bolo niečo podobné schválené. Bohužiaľ sme to nenašli v žiadnych uzneseniach, museli by sme dohľadávať možno nejaké zápisy z minulosti, ale fond už týmto spôsobom vlastne doteraz nejak to zohľadňoval. Čiže len sme to chceli dať ako keby oficiálne predložiť a schváliť. Ono sa o tom už na tom fonde hovorilo viackrát, ale nie je o tom doklad fyzicky. Tak poďme to opraviť a urobíme toto uznesenie, lebo aj tak všetko, čo je 5 rokov staré, je premlčané. No ja si myslím, že k tomu musí byť aj v tej zápisnici ako keby, že nejaké odôvodnenie, že bolo to, že rada schválila odpustenie minusových bodov bez nejakého odôvodnenia, podľa mňa ako keby, že to nie je ako keby dobrá prax, ja smerujem k tomu, nie ako keby k tomu samému návrhu, veď však dobre, ale ako keby chýba mi k tomu podkladoch odôvodnenie, ktoré by malo byť vlastne aj v tej zápisnici. Ono sa to tu objavuje periodicky, tento nápad. A teraz to, čo hovoril pán Dlugolinský, pán predseda, že to je aj tak premlčané, keď to je 5 rokov, lebo mnohí z tých producentov protestovali, že v roku 2012. Jak hovorí Marta, premlčané, tak to nemusíme schváľovať. Ale oni asi svietia v systéme. Ale to je pre tie komisie, aby to došlo do toho systému. Aby sme to vedeli. To je obyčajná hlúpa byrokracia, toto celé. Ale mali sme to urobiť. Áno, len ako keby, keď bude iba takéto uznesenie, keď bude iba toto uznesenie v zápisnici, ja čo som chcela je, aby sme k tomu mali odôvodnenie, ktoré by hovorilo presne o tom, že dôvod, prečo vlastne takéto uznesenie rada príjma je. A toto je vlastne niečo, čo mne ako keby chýba, že by malo byť... Dobre, môžeme si to tu povedať. Nemusíme to mať teraz na papieri, ale musí to byť v zápisnici. My sme úmyselne neuvádzali konkrétne osoby, pretože ak to má byť všeobecná amnestia a nie je konkrétne cielená, tak tam nevidíme dôvod, prečo by sme mali uvádzať konkrétne osoby, ktorých sa to týka. Ani sme touto cestou nešli. Aby sa to potom ale zase nevzťahovalo na koho. No to je práve na všetkých. To je do obdobia. Do 31.12.20. Staršie ako 5 rokov, tak sa im nezohľadňujú minusové body. Lebo to je ako správne 5 rokov, že premlčané dávno všetko, hej. Čo tam by malo byť nepremlčané? V našej republike sú súdne spory 10-15 rokov, nie? Ale ináč, ono to má... Ale my to nemáme také súdne spory. Ale to má tie dve strany, že toto malo vlastne prispieť k tomu, aby sa ľahšie
presadili. Áno, kvalita by sa presadila, lebo niekto, keď urobil pred 15 rokmi nejaký problém, sa mu stal s účtovaním, s niečím, tak sa to s ním ťahá. A je to totálna hlúposť, aby dostával minusové body. Pani profesorka, no, ono tých 5 rokov je medzinárodne určených. Ja si pamätám, keď sme sedeli proste ešte na škole a robili sme profily, vždy tam bolo, že za posledných 5 rokov, čo ste urobili, hej. Čiže medzinárodne sa ráta tých 5 rokov proste ako aktívnych, hej. Čiže 5 rokov sa rovná aktivita člena alebo aktivita fyzickej alebo no. Kľudne dokončím. No nič, však to je. Ja len som ešte chcela navrhnúť, že či potom by nemalo väčší zmysel, keďže toto chceme prijať ako pravidlo. Dnes sa v tom uznesení neuvádzať konkrétny dátum, že do 31.12.2020, lebo o rok zase sa nám tento problém vyskytne, ale že tak tam, že pred viac ako 5 rokmi. Áno, presne tak. Presne tak. To vlastne bude uplatňovať. Ale k tomu som chcela prísť, Ivanka. Dobre. Ja som sa chcel spýtať, že koho sa to týka, že kancelária nám garantuje, že to, prepáč za ten že to nedopadne ako Havlová amnestia, že tam sú, garantuje, že sú prípady, ktoré nie sú od osobitného zreteľa, že by sa ich to nemalo týkať, že došlo k tak zásadnému nejakému pochybeniu. Lebo sme tam mali, povedzme, toho generála. Možno, že aj na neverejnom rokovaní, že by sme mohli dostať aspoň zoznam, že proste akého množstva žiadateľov sa to týka. Generál ten je bol v súde, skončil. Hej, no len keď sa ho bude týkať amnestia, tak môže urobiť proste to isté. Lebo tam bol súd. No ale tá spoločnosť bude znovu žiadať, tak bude mať opustené vody a bude čisté. Áno. No ale tu je to retroaktivita sa uplatňuje. No v tomto prípade nie. Povieme, že 5 rokov dozadu od teraz, ako sa on tam bude skladať. Tam nič nemal. Tak tohle, pokiaľ sú není uzavreté vlastne žiadosti, tak vlastne to sú stále ako keby, je to živé, je to otvorené, čiže tam sa nedá hovoriť, to sa týka ukončených vlastne žiadostí, za ktoré boli tie minusové body pridelené. Čiže... To s peniazmi nemá nič spoločné. To sú len obyčajné body. Hej, ale zrejme ako v minulosti prišlo k nejakému pochybeniu finančnému. Áno, buď ekonomické, alebo morálno-etické, alebo ja neviem. Už dávno mal byť vynesený rozsudok. Keď nebola žaloba, nebol ani súd a nie je ani rozsudok. To už je len také akademické, že keby čosi, kde si bolo, nebolo. Tak ako sa teda dohodneme? Je zaujímavé, že to rada schválila, hej, nedávno, 3 roky dozadu, či 4, a nie je o tom zápis, tak ako to vlastne je. Keď to schválila, ten generálny pardon, a potom platí, keď to schválila? Platí, a potom to platí, nie? To, čo bolo schválené ešte minule. Že v systéme je teraz označených 12 projektov ako nevysporiadaných. Je to tak, že iba týchto 12 sa to týka? A to nevysporiadané môže byť jeden rôzny. To ja neviem, to musí kancelária povedať. No, systém to musí jasne ukazovať, že si nám nevysporiadané projekty ukáže byť 12 za celé obdobie. No dobré, ale tie nevysporiadané projekty, proste to sú nevysporiadané, to nie je jeden bodík preč, alebo za niečo, že trestný bod dostali, že neviem čo urobili. Tu ide o tie body. Pán riaditeľ hovoril o vysporiadaných projektoch. Aha, vysporiadaných, ale... Takí, čo ja neviem, neodovzdali na čas, alebo ich veľa upomínali, neúplnú žiadosť odovzdávali. Ale my sa tu točíme dokola, ako keby bolo nejaké veľké tajomstvo. Naozaj, dajme to na neverejné potom, tak ako Slavka povedala, nech nám rada iba pripraví, že kancelária podklad, koho sa to týka, nech sa naozaj s čistým svedomím rozhodneme, že vieme, o čom rozhodneme. No, lebo ťažko niečo rozhodnúť, nevieme, že o čom rozhodnúť. O bodoch. Nie o peniazu.
No, ale vody robia peniaze. Teda vody nerobia peniaze, vylúčujú peniaze. Hej, ale tá premočacia doba je jasná. Ale teda budeme potom, keď si pozrieme to všetko, tak sa o tom budeme rozprávať, ale tých 5 rokov je dobre, tak aj sa môžeme dohodnúť, či budeme každý rok, raz ročne schvaľovať zoznam, alebo či si chceme, tak ako sme sa predvídali, nejaké pravidlo do budúcna. Ja by som dal o tomto hlasovať, že tento bod odkladáme na najbližšie rokovanie rady s tým, že naše právničky urobia uznesenie k tomuto bodu. Tam nejde o uznesenie, tam ide o to, že potrebujeme k tomu podkladať. To je kompetencia kancelárie, nie právničky. Tak môžeme vás poveriť, nie? Áno, môžem tam prísť k tým údajom, nie som na to, aby som... vás poveríme, aby ste dostali tie údaje. Ja by som len navrhol, ak by ste súhlasili, doplňujúce informácie, že by poskytol pán Dobocký, ktorý je vlastne koordinátor za informačný systém a v podstate tu bol aj v minulosti, čiže má k tomu ako podrobnejšie informácie. Ak súhlasíte. Súhlasíme. Je to pán Dobocký, súhlasíme, hej, je niekto proti, nie. Je to taká dilema od programu odpustenie minusových bodov pre žiadateľov podpory do roku 2020, čiže posledných 5 rokov nie. Aha, dobre. Posledných 5 rokov nie. Právne stanovisko alebo hľadisko je také, že vlastne je to premlčané po 5 rokoch. Ide tu o body, nejde tu o peniaze, len o tie minusové body pre žiadateľov. Ale už sa to tuším robilo v minulosti. Ja som včera telefonoval kvôli tomu, keďže viem, že to malo byť dnes na programe s programátorom. On to vyrieši, neviem ako rýchlo sa to podarí, ale on to vyrieši s tým, že vlastne to, čo je dôležité, lebo keď si pozriete tú kartu tých minusových bodov, tak pri niektorých vieme, že kedy boli pridelené, odkedy do kedy. Tam sa dajú aj odobrať, ale pri niektorých, ktoré sa tam dávajú automaticky, on musí skontrolovať nastavenia a logy, aby nastavil, že aby sa vymazali všetky body, ktoré boli pridané do 31.12.2020. Nie, dajme 5 rokov, takže nie 31.12., ale od dnes 5 rokov. Tak od 1.1. Nie, že či sa to dá, že automaticky vždy za predchádzajúcich 5 rokov. No ešte tak, nie je to naprogramované, aby sa to automaticky robilo, že to treba urobiť. A keď to chcete odnešť. Pozrite, tam je iba tá vec, že keď sa to podarí urobiť do 25.8., čo sa spúšťa výzva číslo 7, tak každý, kto si zaregistruje, už bude mať odpočítané tie body. Keby náhodou nie, až od 1.9. by sa to podarilo, tak potom tí, ktorí si to do toho 1.9. zaregistrovali, by ich ešte nemali. Muselo by sa to opravať manuálne. Takže technicky, ako on teraz skúma, ako to nastaviť, že proste jednoducho sa anulujú. Ale anulovať sa dá. Len treba tam rozlišovať práve, urobiť to časové rozlíšenie, pretože to, že je tam napísaná výzva 3/2018, ale mohli byť pridelené o 2 alebo 3 roky neskôr, keď nepredĺžil vyúčtovanie. To sú už potom také procedurálno-technické veci. Takže to, čo on musí skontrolovať, ako identifikovať presne, aby sa to krylo s tým. Ešte vás poprosím, keby ste rado informovali. Lebo keby náhodou, keby sa urobilo také, že sa dá generálny pardon a všetky sa vymôžu, tak to je najjednoduchšie. Ešte poprosím, keby ste informovali radu, čo sú to tie neuzatvorené projekty? Nevysporiadaní žiadatelia. To je, automaticky sa to prideľuje v prípade, alebo to manuálne prideľuje administrátor, ak daný žiadateľ neodovzdá na čas vyúčtovanie napríklad. Alebo ak má nejaký nevysporiadaný vzťah s fondom. Napríklad mal vrátiť nejaké neoprávnené použité prostriedky, neurobil to a podobne. Alebo napríklad máme teda 2 také prípady, ako je GMB, ktorý neodovzdal vecný výstup a neodovzdal ani vyúčtovanie v rámci toho, tak ten je nevysporiadaný, to znamená, to je príznak, ktorým hovoríme, že tomuto človeku alebo tomuto subjektu fond môže s ním síce podpísať zmluvu, môže zdať zmluvu na dobu účinnosť, ale nemôže mu poskytnúť tie peniaze. Ale napríklad nevysporiadaný žiadateľ aj vtedy, ak nenahlási audiovizuálne dielo do registra do Slovenského filmového ústavu. Aj to. No a to je správny prístup, napríklad v tom prípade toho generála, že tam vlastne je v spore
Českou televíziou, STV, s audiovizuálnym fondom a my teraz dáme amnestiu a budeme sa na to pozerať, ako keby sa nič neudialo. Ale môžeme povedať, že s výnimkou ako nevysporiadaných žiadateľov. Preto sme pán Vobocký my žiadali, že koho sa to týka. No, týka sa to týchto, ale keď ako on mi zajtra donesie vyúčtovanie niekto iný, lebo neviem, koľko ich tam je, keď tam nahodíme, koľko 12. Ak oni mi donesú, lebo ja tam mám tiež jedno kino, čo mi odovzdalo vyúčtovanie, ak mi ho donesie, tak vtedy mu to odklikne. Len to je aj pre nich tlak na nich, aby proste jednoducho oni robili veci na čas. Tak ja som robil taký prehľad štatisticky kvôli tomu, že koľko sa to týka a zobral som len vzor všetky právnické osoby. Treba aj nejaký súdny spor, aby sa nikto nepozeral na našu amnestiu, aby sme musia vedieť, že tam nie je súdny spor, tak to tam by nemalo platiť, lebo nie je rozsudok, tak to je jasné, facka. Takže v podstate ako máme subjekty, ktoré majú 0 minusových bodov a máme subjekty, ktoré majú, síce v kredite získali 260 bodov, ale majú 305 bodov minusových, takže by vlastne už mali ísť do minusu. Možno stojí za úvahu upraviť tie minusové body tak, že keď je do minusu, tak dosiahneš bodovom hodnotení projektu a všetkého, ja neviem, 70 bodov, ale máš tu minus 3 body na kredite, tak sa vám to odráta. A to by bol možno väčší tlak ako takto, keď sa im znižil len kredit žiadateľa. A ide aj tak len do nuly. Už do minusu nejde. Dobre, takže áno. Môžem sa ešte ja opýtať, spôsob výpočtu tých minusových bodov je v podstate len nastavený v systéme. Neupravuje to žiaden vnútorný predpis. Schválila to rada, taký materiál vám môžem poslať, kde to bolo ako prerokované v roku 2013. A tam schváľovala rada ako aj kredit žiadateľa, ako sa vypočítala, ako koeficienty a mali tam byť aj priložené ešte materiál, pohľadám aj tie minusové body. To by bolo fajn, možno po tých rokoch by bolo dobré to nejak... Ale bolo to schválené uznesenie. Refrešovať a zrevidovať. Takže nebol to vnútorný predpis, ale bol to vlastne akoby vecné zadanie na nastavenie informačného systému. To bolo pre kajúcnikov. Takže, ale keď si otvoríte informačný systém a otvoríte si tu každé minusové body, tak vidíte, že napríklad za každého nevysporiadanú vec má 10 bodov, to sa mu násobí, takže keď má tam 10, tak už má 100 bodov a podobne. Keď za každú výzvu napríklad aby predložil nejaký dokument, že nedal neúplnú žiadosť jeden bod, a niektorí sú takí, že sa im to nazbiera. Dobre, čiže dohľadáme metodiku, akým spôsobom sa tie body prideľujú a to by sme poslali. Niektoré sa prideľujú manuálne a niektoré automaticky. To, čo si odpočíme. Takže odložíme to z dnešného rokovania na budúce. Aby sme to pochopili. Subjektov, ktorých by sa to týkalo. A prečo majú aby sme to pochopili. Ale to prečo majú aby sa to by bol strašne prvý zoznam, Slávka. Odborali tie minusové body za hlúposti, ktoré tam vznikli pred rokmi. Že niekto neodovzdal na čas vyúčtovanie, dal to o 3 týždne a už dostal nejaké minusové body. Tu ide o to, aby toto sa vymazalo, to je úplná hlúposť. A tam, kde sú súdne spory neukončené, tak to musí bežať ďalej. Samozrejme. Súdne spory máme tuším iba 2. A to je generál a posledné deti a poverenom. Ale to môžeme povedať, to sa už rokovalo o tom. A čo druhé? Posledné deti z Aporveru. Ježiš, to ešte stále funguje? No, nie, išlo to minulý rok. Na súd. Dobre, čiže pripravíme požadované Štefánikovi, hej? Tak pripravíme do budúcej rady tieto požadované podklady. Bolo by to dobre konzultovať s pani Samajovou, s pani Malákovou, aby sme tu zase po 2 mesiace neriešili to isté. Či sú dostatočné podklady? Tak ja nie som právne vzdelaný. Ale to nie je právna otázka, to je len... To je len procedurálna vecná, o ktorej rozhodla rada, že ako sa príde... Dobre, tak to pripravíme tie podklady a pošleme to na overenie alebo na konzultáciu. To je dobré, aby sme tu zase nestrácali nejaké týždne. Všetko? Poďme odhlasovať, že to dávame na budúci. Presúvame bod 10 na tento ďalší bod 4 podľa rokovacieho poriadku. O slovo sa prihlásila pani profesorka Takárová.
Ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Ja mám 2 body. Ten jeden sa týkal nášho uznesenia z 13.2.25, teda vo februári sme vlastne schválili uznesenie, že Rada audiovizuálneho fondu poveruje riaditeľa fondu, aby na najbližšie zasadnutie rady predložil návrh na novelizáciu vnútorného predpisu, zásady poskytovania finančných prostriedkov z audiovizuálneho fondu a tak ďalej, ktorou by sa upravila možnosť automaticky jednorazovo prideliť 5 bodov, to je 5% začínajúcim, respektíve debutujúcim žiadateľom, producentom. Súčasne s tým poveruje kanceláriu fondu, aby preverila technické možnosti riešenia, úpravy a nastavenia informačného systému fondu. My sme to síce schválili, ale doteraz sa s tým nič nerobilo. V pondelok sme sedeli na sekretariáte a uvažovali sme vlastne o celom tom kredite žiadateľa, pretože sa ukázalo, že sú mnohí proste tvorcovia, ktorí si kredit v podstate vyrábajú na základe teda iných výkonov ako producentských. Hej? Oni môžu samozrejme ako noví producenti, ale prichádzajú ako noví producenti napriek tomu, že možno dostali už nejaké ceny ako scenaristi alebo ako režiséri. Hej? Ale mali by sme sa uzniesť na tom, že vlastne ten bodovací systém sa týka fyzickej osoby producenta. Preto hovorím fyzické osoby, lebo nie je možné proste, ak príde producent a má urobenú nejakú novú firmu alebo proste podobné a má za sebou spústu proste dobrej roboty, ocenení a tak, aby teda s tou novou firmou začínal ako debutant. Veď to je smiešné. Čiže nebude to právnická osoba, ale fyzická osoba, producent, ktorý si dáva, pretože producent žiada vlastne financie na projekt a vlastne bude sa to týkať teda celý ten kredit producenta. Boli tu rôzne ako mrmlania a teda výhrady voči tomu, že 5 bodov je veľa pre debutujúcich, proste dať im to jednorázovo, pretože mnohí producenti, ktorí už sú v systéme a teda v tej výrobe a distribúcii majú povedzme len 4 body z hľadiska toho zložitého systému, ako sa ten kredit žiadateľa proste pripravil a pripravuje. Tak sme uvažovali o tom, že vlastne by sme to znížili na 3 body. Hej? Že vlastne tí debutujúci producenti by dostali jednorazovo 3 body ako k lepšiemu, aby sa mohli do toho procesu zapojiť. A je to aj z hľadiska vlastne nových producentov a prihováram sa teda ako 30-ročný pedagóg na VŠMU za to, aby sme vlastne poskytli túto možnosť aj novým debutujúcim proste absolventom VŠMU alebo Bystrice alebo teda týchto škôl, ktoré film učia. A znížilo by sa to na 3 body. A celkové vlastne ten kredit žiadateľa by bol 7 bodov. A tie 3 body by sme nechali komisii, aby ich udelila podľa toho, čo prečítala. Hej? Že aby vlastne ona mohla rozhodovať o 3 bodoch kreditu v tej chvíli. A my by sme vlastne pridelili ostatné, a toto sa netýka debutantov, toto sa týka vlastne všetkých, že bol ten kredit žiadateľa 10. Čiže 3 body by z toho mala komisia, čo je veľmi dobré, pretože jej otvoríme proste cestu skutočne rozhodnúť ako objektívne a dobre. Potom by 1 bod bol za zelenú produkciu z toho kreditu. Hej? Čiže vlastne boli by to 4 body ako dole a maximum proste by mohol dosiahnuť 6 bodov, teda ten kredit, ako tá osoba toho producenta. A kritérium proste ako kredit sú 3 body, z toho 1 bod je vlastne, je tu vypracovaný materiál, ja vám ho potom samozrejme dám k dispozícii. Načrtávam to preto, že týmto by sme sa mali zaoberať na budúce proste ako. Lebo stále hovoríme len, mali by sme niečo s tým kreditom urobiť, ale nikdy sme to neurobili, hej?
A ten systém, ja som si ho pozerala, no ja keby som to mala vyplniť, tak ja sa zbláznim. Ja sa vždy mýlim v tých systémoch a niekedy aj 3 papiere musím proste odhodiť. Čiže budeme uvažovať aj o tom, ako zjednodušiť ten prihlasovací systém tých bodov proste na kredit, hej. A vlastne celkový ten kredit tým pádom bude 7 bodov, hej. Z toho, keby sme dali tým debutantom 3, tak to nie je zase až také veľké číslo. Z toho teda 4 proste je automatický výpočet, 2 sú kritérium člena komisie a 1 je vlastne ten ekokredit. Je to všade už zavedené vo všetkých proste, vo väčšine, takto by som povedala, vo väčšine vlastne filmových fondov, pretože ten ekokredit napríklad v západných krajinách je tak povinný, že vlastne keď tam nemajú tie kalkulátory a karbulátory a ja neviem, jak to všetko volajú, tak neprejdú proste hodnotením. Hej? Čiže a samozrejme aj v tých medzinárodných fondoch sa to tvrdo zavádza, takže myslím si, že bude dobre, keď vlastne vyjdeme našim producentom takto násilne v ústretí, že ich k tomu privedieme. Pretože ako náhle budú chcieť ísť ďalej, tak bez tohoto ďalej ísť nemôžu do tých medzinárodných vôd. Takže toto by som zatiaľ povedala, ale rada by som bola, aby sme teda to, čo sme už schválili ako uznesenie, že by sme to schválili s tými zníženými 3 bodmi pre tých debutujúcich proste autorov. Na to sa nemôžu vnievať žiadni pardáli, ktorí teda v tom prostredí sú, pretože inak tých mladých ľudí ako do toho systému nedostaneme. To si ja fakt myslím. A toto by sme pripravili aj s pánom Bohockým, proste ako na to augustové zasadanie. No. A bude sa to aj nejak s prostredím? Uvidíme, ako to bude, ale myslím si, že prostredie len privítá, že bude to mať zjednodušené. No. Mňa to zaujalo, táto myšlienka inak, a ja som to pôvodne navrhnúť, lebo sa mi zdalo, že tých 5 bodov začínajúcim, debutujúcim je trochu veľa, ako len tak iná, tak som sa navrhnúť, že uvažovať o 2 bodoch alebo 3 bodoch. Ale čím viac na tým uvažujem, alebo keď to počúvam, jasné, že my chceme aj tých debutujúcich producentov podporiť a nechceme ich nejakým spôsobom diskriminovať alebo znevýhodňovať, ale skúste vy ako skúsenejší ľudia v tomto prostredí zvážiť aj jednu vec, že či nezohľadniť debutujúceho producenta, mladého človeka, ktorý dokáže získať pre svoj projekt renomovaných áno, o tom sme tiež hovorili. A povedzme, že by sme mu dali debutujúcemu producentovi 2 alebo 3 body a ďalšie, povedzme ten 1 alebo 2 body, naviazať na to, že ak tam bude mať super hviezdu, režiséra, scenáristu, proste veľké meno, ktorý dáva väčšiu garanciu už popredu, že toto bude dobrý projekt, že takto ich istým spôsobom motivovať, že či je to... Viete čo, pán Nižniansky, hovorili sme o tom, ale ja som to zabudla teraz spomenúť, pravdu povediac, že vlastne výhodu budú mať tí debutujúci producenti, ktorí naviažú proste na ten projekt osobnosti, minimálne dobrého kameramana, dobrého režiséra a tak ďalej, alebo tam budú mať renomovaných scenaristov, čiže o tom sme hovorili. Že by sme mu to ešte vedeli pridať. No a tak ja si myslím, že pokiaľ urobíme ten nový systém bodovací, takže tie 3 body sú dosť. A vlastne toto by bola jedna z tých podmienok. Akože sú samozrejme aj takí, ktorí vychádzajú zo školy a robia so svojimi školákmi generačné filmy. Čiže tam táto podmienka, preto som ju vlastne aj nespomenula, je trošičku vachrlatá, pretože ako náhle to robia mladí ľudia. To je Simporské, však tam vznikali zlaté. Presne tak, takže... To sa tiež malo podporiť. To je tá nadstavba vlastne. Je tá nadstavba, tá komisia bude mať 3 body, ktoré môžu im prideliť a tým pádom vlastne, keď sa im ten projekt bude páčiť. To dáva zmysel. Ja len doplním, že preto sme sa vlastne spoločne zhodli, že 5 bodov je veľa, pretože sme si dali urobiť štatistiku a z celkového množstva 684 žiadateľov len 10%
má viac ako 5-bodový kredit. Preto sme to znížili na tie 3 body, aby to bolo spravodlivejšie. A tiež aj tam je podmienka, že musia byť obklopení skúsenými tvorcami. Hej, ale viete, ale to je vachrlatá podmienka, pretože keď niekto generačne vychádza zo školy a prichádza s niečím sviežim, so svojimi generačnými druhmi, ktorí vlastne všetci debutujú, hej, tak proste tam budem aj na tej komisii, že budem mať tie 3 body k dispozícii a môže niečo výbornému proste pridať. Ešte pripomeniem, v podstate ešte máme aj schválený vlastne protokol Minimal a Anilab. A Minimal a Anilab sú určené pre začínajúcich tvorcov. Čiže je to vlastne už v samotnom protokole zvýhodnenie. Dobre. A v podstate ako ono by sa dalo povedať, že tí mladí ľudia by mali začínať s nižším rozpočtom do toho minimálu, ale môže sa stať, že majú projekt, ktorý skutočne patrí do majoritnej skupiny a tým pádom si myslím, že toto bude cesta, ako im pomôcť. Ďakujem. Dobre. Minimál to sú galeje. Dobre. Ja si myslím, že to je veľmi rozumný návrh, o ktorom sme diskutovali viackrát. Konečne je to ako na papieri a poprosíme kanceláriu, aby to nachystala na najbližšie rokovanie rady. Ak má niekto ešte nejaké doplňujúce poznámky pani Tatárovej, nie, naopak, ak nie, tak budeme o tom rokovať. Dobre. Príjmeme uznesenie na najbližšej rade. Dobre. A druhá vec, ktorou som sa chcela zaoberať, je vlastne, rada už to vlastne ako veľmi pozitívne prijala, keď som informovala o svojej ceste do Gorície, že sa vlastne zakladá fond na podporu strednej a východnej a južnej Európy, čo sa týka animovanej tvorby, čiže vývoj animovanej tvorby. Tieto veci, ja som vám to teda poslala, už sa to finalizuje, teraz sa píšu k tomu, tam bol ten návrh vlastne, ako by mal vyzerať ten reglement toho a ten štatút toho. A v podstate teraz cez leto sa to pripomienkuje, od nás to 3 až 4 producenti proste animovaných diel pripomienkovali, čiže to sme tam odoslali. Ja by som ale požiadala teda členov rady, aby sme urobili uznesenie v tom zmysle, že môžem za fond proste že budem mať mandát za fond, že budem proste s nimi ďalej rokovať a budem toto viesť. No len ja to potrebujem od vás mať schválené. Samozrejme, že to podporujem. A v podstate takto je to, že to som vám poslala, že teraz sa bude rozdielovať 90 000 ako každý rok, s tým, že 10 bude na tú administráciu a všetko, s tým, že sa budú podporovať proste 3 vlastne celovečerné ako animované filmy alebo seriály, teda tam ten rozvoj dostane 20 000, potom sa budú robiť krátke, tých bude 5, čiže nejak 60 000, je to tam rozpísané. A vyzerá to tak, že zatiaľ tých členov je asi 10, možno bude viac, možno bude menej, takže vlastne náš fond by to stálo ročne 10 000 eur, čo nie je taká hrozná suma na to, že sa vlastne podporí ten vývoj animovanej tvorby a hlavne tých celovečerných filmov, s ktorými vždy máme tu na problémy. No, takže ja by som vás poprosila o to uznesenie. Slovinsko, Chorvátsko, Srbsko, Čierna Hora, Severné Makedónsko, Maďarsko, Slovensko, Česko, Slovinsko sme spomínali, potom ešte Bulharsko tam bolo a Poľsko, samozrejme Poľsko. Aby som mal informáciu. Poliaci, ja si nepamätám, že by tam vystúpili, ale asi tam boli, lebo však to bolo pozvané z celého. Na Poliakov si nepamätám, ale pamätám si na Bulharov, čiže tých 10 by sa naplnilo. Hej? No, čiže a neviem, že či v budúcnosti nebudeme vlastne priberať k tomu aj
to Taliansko alebo Rakúsko, ktoré sú blízko, ale musia to byť minimálne dve krajiny z tých, to je CEE, proste centrálna a východná Európa. Takže ak dostávam mandát, bola by som rada, keby sa to dalo odhlasovať. Áno, to je, v tom materiáli to bolo, ja to hneď proste vám poviem. Oni hovoria, že sa to môže volať, samozrejme, že sa to môže volať rôznymi spôsobmi, tiež to navrhujú. European Economic Interest Grouping Animation, proste CE Animation by sa to mohlo volať, alebo animačný fond. Napíšme CEE animačný fond. No a ja teda ďakujem za dôveru a myslím si, že budem v tomto smere pokračovať aj s Uniou animátorov a vlastne bude sa to teda týkať. Budeme spísovný animátorský fond, a nie animačný. Animátorský, ďakujem. Dobre, takže ďakujem pekne. Môžeme to odhlasovať? Áno. Čiže prečítam? Áno, uznesenie. Ja som to len v rýchlosti, prepáčte. Rada audiovizuálneho fondu poveruje profesorku Zuzanu Bindl-Tatarovú k prístupovým rokovaniam v súvislosti so zapojením fondu do vznikajúceho medzinárodného fondu podporujúceho vývoj animovaných diel v strednej a východnej Európy. Perfekt. Yes. Dobre. Tak kto je za? Vlastne ja sa musím zdržať. Zdržal sa niekto? Ja sa musím zdržať. Bol niekto proti? Nikto. Konštatuje, že rada počtom 11 prijala toto uznesenie. Nevidel som pani Janku Pragerovú. Dávala ručku hore. Ručku maličku. 11 za, 1 zdržal. Ja ešte by som len... Pán riaditeľ ešte. Iba v rýchlosti do bodu rôzne, súvisí to s tým, čo tu už odznelo v bode 2. A to je vlastne, že zverejňuje oznám na webovej stránke Fondu pre žiadateľov o dotáciu v programe 5 v zmysle, že vlastne audiovizuálny fond si dovoluje požiadať žiadateľov o poskytnutie dotácie v programe 5, tzv. Vrátky, o trpezlivosť z dôvodu dočasného nedostatku finančných prostriedkov fondu na tento účel. Audiovizuálny fond požiadal dňa 17. Ministerstvo kultúry o prípravu dodatku. V súlade s zákonom do dnešného dňa nebol tento dodatok aktuálneho audiovizuálneho fondu doručený. Čiže len informácia, aby vedeli, že proste je to síce v procese, ale nemáme peniaze aktuálne. Yes. My sa tiež musíme nejako brániť. My sme urobili všetko, čo bolo v našich silách. Kontakty aj dnes, ráno, ako sme dostali žiadnu odpoveď, takže to je taká poistka, že sme konali, ale máme to majorite, že sme konali. To nie je o hlasovaní, to je len, že na vedomie. Takže konštatujem, že rada toto uznesenie berie na vedomie. Áno, to je v poriadku. Nech sa dáme páči. do rôzneho. Teraz je rôzne. No, je rôzne. Preto som sa hlásil. Odznela tu na začiatku od pani profesorky Tatarovej taká poznámka, že však sme tu 13 a keď tu vidím tie knižky, ktoré som doniesol hovoriť dnes s pánom prezidentom, keď tu bol na zasadnutí Rady audiovizuálneho fondu. Stala sa veľmi nemilá vec. Ja nie som investigatívny novinár, ale neskutočne ma hnevajú isté veci, ale neviem sa s tým stotožniť, ak sa udeje na takomto fóre, ako je audiovizuálny fond, alebo niekto zneužije naše zasadnutie, taká vec, aká sa stala. My sme tu riešili vtedy neodporúčanie financovania toho neúspešného projektu prezident. A bol tu za slovenskú televíziu a STVR pán Starinský aj s producentom a Jožko to určite by to nepovedal, preto to ja poviem, lebo som sa to dozvedel, ale mi to potvrdil, že je to pravda. On tam vtedy v diskusii sa vyjadril, že ako člen rady si spomína na to, že ten projekt už vtedy mal nejaké problémy, alebo boli náznaky, že ani
ani dramaturgia RTVS tedajšia alebo rada upozorňovali na isté úskalia alebo na zlé uchopenie témy a podobne. A reakcia odveta bola taká, že niekto informáciu Rady audiovizuálneho fondu preniesol do prostredia STDR, do Mlynskej doliny, a túto tvorcovi podľa mňa dobrého a kvalitného, to je séria filmov alebo seriál o archeológoch slovenských, okamžite zastavili výrobu. Stopli to. Ja sa neviem stotožniť s niečím takýmto, aby sa tu niečo takého v tejto spoločnosti dialo, alebo v tomto našom prostredí, keď sa my tu sa... A teraz ja neviem, čo s tým urobiť, okrem toho, že by som napísal o tom článok, alebo že či nezvážime, že či nenapísať nejaký list novému vedeniu STVR, že takéto veci by sa proste nemali udiať. Keď tu budeme teraz riešiť odvetu niečo za niečo, tak to kam by sme dostali? A odskáče si to dobrý projekt alebo dobrá téma, ktorú možno na Slovensku ani, no určite by to vedel možno ešte niekto okrem Jožka Chudíka spracovať, ale nemožno v takej kvalite a podobne. A mne by to bolo ľúto, keď hovoríme a schvaľujeme tu aj dokumentárne cykly, dokumentárne filmy a podobné veci. A ja som videl niekoľko takýchto dokumentárnych filmov o úžasnej práci a prínose slovenských archeológov, ktorí sú uznávaní v celom svete, v celej Európe. A takéto niečo, keď sa dopočujem, tak to mňa hnevá. Preto som si dovolil vám kradnúť čas nášho rokovania a informovať vás aj o tom, že takéto veci sa dejú. To znamená, že my sme vtedy, neviem, či sme boli, myslím, že neverejnom. Ja chcem pripomenúť, že sme boli v neverejnom rokovaní. A preto mi to nedáva, je taká divná situácia v tomto, neviem to vyhodnotiť a neviem, kto by mohol mať až taký záujem, aj takú silu, toto urobiť, že takto hlúpo sa pomstí za to, že niekto si dovolí tu na zasadnutí audiovizuálneho fondu niečo povedať, veci, a vráti mu to úplne iným spôsobom. Čiže ale pod tým Jožkom musí byť niekto podpísaný, že nejde len tak niečo zastaviť. Ja si neviem predstaviť, že by niekto niekomu volal a oni by zastavili projekto. To sa mi zdá fakt že čo s tým urobiť? Z nášho pohľadu, že či v tom vôbec niečo chceme robiť, alebo ja to budem pátrať potom sám, ako publicista, novinár, a ja sa k tomu dopracujem nejakým spôsobom. Ale ma to hnevá aj uráža, že takáto reakcia mohla byť na to, že my sme tu niečo neverejné zasadnutie. A bolo to neverejné zasadnutie. To je nejaká zloba. Súvisí. A kto povedal, že nechajme pána Chudíka? Jožko, čo ty o tom vieš? Ja vás chcem poprosiť, ja bych z toho nerobil a nerad bych robil z toho kauzu a hlavne zaťahovať do toho môj tvorivý problém, lebo ja si požiadam znovu o pridelenie výroby alebo financií na výrobu. Uvidíme, jak to dopadne v ďalšom období. Lebo samozrejme je mi jasné, že sú ľudia, ktorí istým veciam neprajú alebo potrebujú pretlačiť svoje projekty a tak ďalej. To je, myslím si, že reálny pohľad, ktorý mi aj pán Štofaník potvrdí, že takto chodí, že aj v týchto procesoch. Mňa trošku zarazilo to, že tá informácia prebehla. Myslím si, že je dobré o tom vedieť a uvidíme, či sa to bude opakovať. Ja bych to takto uzavrel. Ja celkom nerozumiem, čo sa stalo. Čemu zastavili výrobu? Toho akože vyhodili z Crnu? Ja ako nechápem, ako to má súvisí s tým, čo sa dialo tu a obviňovaním členov rady, že vynašali... Nie členov rady. Bolo to neverejné rokovanie. A okamžite bola reakcia, následne bola taká po... Skrátka, aby som to vysvetlil, čo som ako pochopil z toho, z rady unikla informácia, že Jožko Chudík mal nejaké výhrady, ale to nebol predniesol len svoj názor, nič viac. Potom sme hlasovali. Hlasovanie dopadlo tak, ako dopadlo a
reakcia na tú akciu prišla ex post tej telke, že mu tam zastavili projekt. No dobré, ale tam musí byť niekto podpísaný, predsa však to bývalo tak. Oni, to je programová rada, ktorá schvaluje alebo neschvaluje návrhy projektov. To je celé. Takže ešte si to nekrútil. Nie, preto bych ja nechcel to nezastavilo sa to, len neschválili. Na tento projekt radšej. Ja by som to asi takto uzatvoril, že keď pán Nižanský sa pochopil, že bude potom patrať, bude nás informovať, ale ja si myslím, že vynášanie z rady, neviem, kto to mohol urobiť, kto dal takú informáciu, to je také dosť ako smutné, nemalo by sa to udiať, lebo my sme kolektívny orgán, ktorý tu kolektívne rozhoduje, kolektívne hlasujeme a je to demokratický spôsob. Výsledok je určujúci a tie výniky informácií tie by nemali byť. Však ale zhodol to je pán Starinský na tom vypočutí, takže to ani nemuselo by ísť od členov rady možno, že? To bola prvotná informácia, uvidíme, že čo bude ďalej sa tým skrývať. No ale teraz tomu už rozumiem, čiže tam nešlo zastavenie, proste nakrúcanie, ale programová rada to jednoducho neschválila. No tak... To je trošku... Vincent chodí na programovú radu. Na tejto som nebol, lebo až novom znova som prizvaný na programové rady. Tým, že som bol v hlase, sa dohodli s pani generálnou riaditeľkou, že ďalej bude na programové rady, aby som mal práve tie informácie. Na tejto som nebol, ale viem sa o to zaujímať, viem aj vám dať, nechcem teraz sa rozoberať. Tam je to nie nový projekt, bolo to pokračovanie projektu, bolo akoby zastavené, ale to má trošku dlhšiu minulosť, aj inú, ale nie, aby som to tu verejne rozoberal možno. Ďakujeme. Ináč to boli oceňované dokumenty, tak... Dobre. Môžeme si dať prestávku? Áno, to som chcel práve navrhnúť, že necháme bodu rôzne ešte otvorený. Nie, už ho môžeme uzavrieť. Ak nemá nikto nič, bodu rôzne by sme ako... Ja mám, ak máme bod rôzne, ale som si myslela, že to nechám nakoniec. Ja som len chcela poprosiť, že my sme minule vlastne prosili o to, aby v zápise bol, ale tak som to už potom nechcela, že opravať zápis, to hlasovanie, to žrebovanie k tomu hlasovaniu. A teraz budeme mať zase, tak ja som len chcela, aby sme sa dohodli na tom, že k najbližšiemu výberu členov komisí, aby sme teda explicitne sa dohodli na tom žrebovaní, nie na hlasovaní, pardon, to som tak narýchlo, na tom žrebovaní členov. Áno, aby sa to už neodkladalo, lebo... Som sa na to tu pripomína každý porad. Áno, presne tak. Ďakujem ti. A potom som mala takú úplne že formálnu vec, že mohli by sme dostávať program vo Worde, lebo keď si tam robíme poznámky alebo maníme, tým, že to PDF, tak sa mi to ťažšie. A ešte mám aj tie protokoly, neviem si ich zväčšiť, keď mám na telefóne. Nejde mi to, a to sa mi nestalo, že vôbec. On je ako keby zamknutý, ako keby PDF-kový. To hlasovanie je vo Worde, s tým, že každý si ho potom môže dať do PDF-ka alebo do JPG-čka, aby sa nedalo s tým manipulovať. No. Dobre. Krátku prestávku? Ja som ešte už len za seba, teraz mi to došlo, že v súvislosti s mojou cestou do Varšavy, ja tam nebudem žiadne ekonomické veci riešiť, čiže ja nepotrebujem nejaký mandát na to, ja vás len informujem a keď sa vrátim, tak potom budem informovať, že čo sa ako v náznakoch podarilo dohodnúť a potom by sme urobili to B. Sme to mohli Dobre, jasne. Dobre, takže ďakujem pekne zatiaľ, dáme si prestávku. Takže konštatujem, že sme protokoly prijali tak, ako sme ich prijali a pokračujeme v rokovaní ďalej. Ešte by sme mali, lebo pripravili to uznesenie v rámci... Hej. Pokračujeme v našom programe ďalej. Poprosil by som pána riaditeľa, aby nám prečítal uznesenie.
Áno, čiže je to návrh na zmenu a doplnenie článku 3.6 vnútorného predpisu číslo 1/24, štruktúra podpornej činnosti audiovizuálneho fondu na rok 25, kde by sa vlastne nahradil text, že paušálna suma dotácie určenej na vývoj audiovizuálneho diela by sa nahradilo slovo paušálna slovo maximálna. To znamená, že keď to bude maximálna, že vlastne umožňuje to odborným komisiám aj Rade fondu zmeniť túto sumu. Čiže uznesenie Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje návrh riaditeľa na zmenu a doplnenie vnútorného predpisu AVF číslo 1/24 12.12.24, štruktúra podpornej činnosti na rok 25, v znení predloženom na rokovaní rady. Súčasne s tým ukladá riaditeľovi, aby zabezpečil zverejnenie vnútorného predpisu na webovom sídle fondu. Ja by som len doplnila, že to nie je nejak vycúcané z prsta, ale že je to na základe doporučenia komisie príslušnej. S tým, že potom by sme to možno mohli opraviť na to rozpätie. Ale to rozpätie tam tým pádom, keď sa povie... trošku ten strop, ktorý... Ale takto, že keď tam nie je paušálna, ale maximálna, takže vlastne tá komisia môže to rozpätie tam určiť sama. Akože je to to. Nestalo, že oni rozhodnú tak, že ostatní sa vyradia. Že takú poistku by sme tam mali dať, že ak sa prihlási príklad 20, tak bude tam priestor pre všetkých 20. S tým, že komisia môže tú sumu rozdeliť. Ale nie je tam strop určený. A mal by byť nižší, ako je teraz. Lebo tým pádom nepokrieme tých ostatných. Pán riaditeľ, hovoríme o tom, že je to v poriadku, keď sa povie, že je to paušálna, ale maximálna, ale tá maximálna by sa mala znížiť, aby bolo možné pokryť viacerých žiadateľov, tak ako to žiadal predseda komisie. Ja to mám pripravené v súvislosti s návrhom štruktúry na budúci rok. Teraz to nebolo ešte pripravené a bolo by to také, že na poslednú chvíľu, lebo... Dobre, tak to nechajme teraz tak na túto výzvu a od 1. januára by sme... Teraz by sa zmenilo len slovo paušál. Dobre. Dobre, takže o tomto uznesení dávam hlasovať. Kto je za prijatie uznesenia? Všetci prítomní. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nikto? Konštatujem, že sme uznesenie prijali. A v programe budeme pokračovať bodom 4, informácia o činnosti audiovizuálneho fondu v období medzi zasadnutiami a kontrola plnenia úloh uznesení. Poprosím pána riaditeľa. Bod 4.1. Áno. Ja som vám vlastne poslal písomnú správu aj s prílohami. Prílohami boli vlastne správa o zahraničnej pracovnej ceste na festival v Karlových Varoch a na Artfilme. Pripravíme z toho aj protokol o vecnej kontrole, keďže na to boli teda na Artfilm poskytnuté dotácia fondu. Tam by som len možno upozornil na správu o činnosti, že vlastne požiadala na spoločnosť Nut Produkcia producenta Jakuba Viktorína o možnosť vrátenia poskytnutej dotácie 50 000 eur na dokumentárny film, na krátky film Na milu Jarmilu a fond vyhovel tomu. Čiže zjednodušene ten film sa realizovať nebude. Producent o to požiadal a už aj peniaze vrátil, takže 50 000 vlastne má to k dispozícii. Asi nebudem vlastne ďalej zdržiavať, máte to písomne. Kontrola úloh a plnenia úloh a uznesení. Takisto bolo splnenie uznesenie číslo 71 a myslím, že máte aj písomne správu o činnosti Slovenskej filmovej agentúry od pani Bielikovej. Tá je na dovolenke, čiže nemohla prísť osobne. Ale správa je podrobná. Správa. Môžem vám takú... Mám podrobné v bodoch. No však, ja som takú poznámku, že ten podklad, ktorý nám posielate, tá informácia o činnosti vlastne kancelárie fondu,
či by bolo možné, keď nás informujete o nejakej žiadosti, infožiadosti alebo o čomkoľvek, minimálne teda aspoň jednou vetou napísať, čo sa tá žiadosť týka, lebo to, že my dostaneme informáciu, že prišla infožiadosť, my netušíme, že čo sa tá infožiadosť týkala. Takisto aj v prípade toho doručenia žiadosti toho krajského riaditeľstva policajného zboru v Trnave, tiež my vôbec nevieme, že čo sa to týkalo. Čiže vyslovene len veľmi stručnú informáciu by sme vedeli len, že o čo išlo v prípade, že by sme chceli o tom vedieť viac. No, v prípade krajského riaditeľstva v Trnave, tak tam vlastne bolo uvedené, že máme povinnosť zachovávať mlčanlivosť do obsahu žiadosti, keďže ide o prebiehajúce vyšetrovanie. A priznám sa, že nebol som si istý, že či aj keď rada je štatutárny orgán že či... asi žiadosť smerovala voči fondu, však tak zase my členovia rady sme viazaní mlčanlivosťou taktiež, čiže v tomto prípade, akože len do toho nášho interného podkladu, nie aby ste to tu verejne nejak prezentovali, len vyslovene pre nás informácie, aby sme trošku viac s tým boli oboznámení. Dobre, tak to môže len teda, nemôžem znovu vo verejnom režime, čiže nebudem to doplňať. Ale taký papier to nikto nepodpísal. Aký? Viazanosť, mlčanlivosť. Čo by to bolo za? Áno. No ale to potom, to je ako, keď niekto to nepodpíše, tak môže povedať, že s tým ani nesúhlasí, ne? Ale je verejný funkcionár. To musí v rámci vyjadrený. To podpíš nepustí. Lebo potom sú zase všelijaké barličky, právnici to vedia, ako sa z toho dostať von. No to je povinná strana všetkých vyplýva zo zákona, čiže tam asi nejaké ďalšie podpisovania alebo ďalšie súhlasy, čo tam asi nemá vplyv. No. Spravodajských službách vám dajú podpísať papier. No. Musíte mlčať. No a ten, kto nemlčí, môže byť vyhodený z fondu. Spravodajská služba asi musí byť vyhodený. Keď nemlčí. Je to také ako nejasné, podľa mňa, že ste viazaná mlčanlivosťou, ale ste niečo podpisovali. Je zákon, hej, ale každý zákon má aj ľavú, aj pravú stranu. A neznalosť zákona. Dobre, poďme ďalej. Takže bod číslo 5, nikto už nemá na pána riaditeľa otázku. Ideme na bod číslo 5, informácia o uzatvorených dodatkoch na základe uznesenia Rady číslo 23 z roku 25 z 13. februára 2025. To sme tiež poslali z príjmami, čiže ak by boli k tomu nejaké otázky, tak odpoviem. Bod číslo 6, tiež tu máte materiály, výzva na predkladanie návrhov kandidátov na členov odborných komisí audiovizuálneho fondu. Čiže kto má návrh, tak tam je termín, dokedy má predložiť. 5. september. Ako ešte viete, každý člen rady má právo navrhnúť člena komisie. Áno. Komisie musia dostať materiály. Ten postup je taký, že vlastne do 5. septembra by mali prísť do podateľne k nám. Zaregistrujeme a ja vlastne z toho pripravím zoznam pre jednotlivé podprogramy, z ktorého budete voliť vlastne. Čiže tam treba uviesť návrh, že dotyčný člen ho navrhujete do komisie pre program 1.2 napríklad. Poviem to ináč. Dané filmy, dokumentárna tvorba, animovaná tvorba, distribúcia, aby sme mali to jasné. V distribúcii by nám mohol Ríško pomôcť. Ale je nejaký podprogram, vy občas spomeniete, keď vyberáte komisiu, že málo bolo možností, že nemohol a zrazu si nemali z toho vyberať. Všade je málo. Ktorý je taký najproblematickejší? Všetky. Lebo aby sme vedeli, končia mandáty niektorým. Niektorí sa môžu neuchádzať o ten mandát, tak je tam uvoľnené miesto a my to potrebujeme doplniť.
Ale aj keby bol väčší počet, z ktorého sa dá vyberať, tak by to len prospelo proste kreovaniu tých komisí. Čím viac návrhov, tým lepšie. Samozrejme s ohľadom na prax a vzdelanie. Dobre, takže beriete na vedomie. Ešte doktorka Maláková. To musíme schváliť jednak tú výzvu a ja by som len pár formulačných vecí k tomu, aby som mohla. V texte tej výzvy v odseku 4, tam by som len navrhovala, aby sa to zosúladilo so znením zákona, lebo tam je povedané, že člen odbornej komisie nesmie byť žiadateľom o finančné prostriedky z fondu, ale on nemôže byť iba žiadateľom na podporu audiovizuálnej kultúry. Vlastne v rámci textu zmysel zákona by mohol byť. Áno. Čiže tam to len zosúladiť, aby nám to šlo so zákonom. Potom na tej ďalšej strane, alebo respektíve tá príloha 1. My tam máme vzor na predkladanie návrhov, ale kde v tej výzve nie je povedané, čo predtým vždy sme v tej výzve mali, že na predkladanie návrhov je potrebné použiť ten vzor návrhu. Teraz ho máme v prílohe, ale text výzvy nikde na neobsahuje, čiže len neodkazuje, pardon. Čiže vyslovene len niekde tam doplniť odkaz, že ten, kto predkladá návrh, má použiť formulár, ktorý je prílohou číslo 1. A potom v tých prílohách aj v jednotke, aj v dvojke nám tam ešte ostal rok 2024. Dobre. A ešte otázka, že vypadla nám v tejto výzve možnosť predkladať návrhy elektronicky. Že je na to nejaký konkrétny dôvod, alebo že... To by malo zostať. No, tu je to... My máme elektronickú schránku ako fond? Máme len 2 mesiace funkčnú zatiaľ. A funguje? Keď je funkčná. Ale funguje len funguje, len nechodia notifikácie, čiže musím to kontrolovať. Aha. A je to len na mňa a na zástupkyňu, čiže neviem sa k tomu vyjadriť, že či doteraz to bola povinnosť posielať poštou. Nebola povinnosť, keď som pozerala predchádzajúce výzvy, tak tam sme to mali ako možnosť, že buď elektronicky, osobne sem doniesť, alebo poštou, alebo kuriérom. A teraz tá možnosť elektronicky, ak som správne... Tak, áno. To ide za mesiac. Teraz, ak správne pozerám, tak táto možnosť tam nie je. Tak len, že... Dobre, doplníme to akože... Doplníme to. Dobre, za mňa všetko. Čo to je? Taký divný zvuk. Niekto nám podpilováva okna. Trošku stoličku ti tam režú. No. Čo to? Režú ti nohu na stoličku. Možno nejaká ploštica. Myška. Myška. Nie, asi stolička vrzga. No dobre, tak keďže bol návrh na úpravu tohto materiálu, tak musím prevedem hlasovať. To hlasovanie spojíme aj s prijatím číslo 6. Čiže ak to kancelária má doplnené. Môžem nadiktovať asi uznesenie? Tak mi to pomôže. Rada audiovizuálneho fondu schvaľuje text výzvy na predkladanie návrhov kandidátov na členov odborných komisí audiovizuálneho fondu. Není zmien prijatých, prerokovaných a prijatých na rokovaní rady. Jasné. A to odhlasuje za Takže ste si vypočuli doplnené uznesenie, dávam o uznesení hlasovať. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Nie, ďakujem. Nie. Všetci prítomní, pre istotu je niekto, ktorý sa zdržal, alebo je proti, nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté.
Niečo vonku. Asi hej. Tak ideme na bod 7. Návrh na vyhlásenie výzvy audiovizuálneho fondu podľa SPČ 2025. Otváram diskusiu. Ja by som možno mala otázku. V texte tej výzvy, ako je povedané, že je vlastne určená na podprogramy 1.1, 1.2, 1.3, 1.4.2 a 1.5, ale pri tom prerozdelení finančných prostriedkov zároveň je povedané, že na túto výzvu je alokovaný zhruba 1,5 milióna, ale pri tom rozdelení finančných prostriedkov nevidím 1.5. To sú minority. No, čiže... Takže ako keby celá tá suma je rozdelená iba na 1.1.2, 1.2.2, 1.3.2, 1.4.2. Ak správne pozerám. No ale súčet je dôležitý. A súčet by mal byť to, čo je uvedená celková. Hej, 25, no. Pane riaditeľ, vypadol odtiaľ minoritný program. Ja vás počúvam. Ten zvuk mi strašne pripomenul, že my ako deti, keď sme chceli... Neviem, ak mi dáte minútku, ja si musím do kancelárie. Pričom sú tam dole nižšie urovedené priority pre 1.5. Dokonca, hej. A potom ešte som sa chcela opýtať, že či to nemôže byť pre tých žiadateľov trochu zmätočné, že v podstate výzva je určená na 1.1, 1.2, 1.3, ale tie peniaze sa budú udeľovať v rámci 1.1 iba na 1.1.2. Viete, že iba na produkciu a nie na vývoj. Lebo tá výzva bude znieť ako keby aj na vývoj, aj na produkciu, ale reálne tie peniaze sú naplánované, že sa budú poskytovať iba na produkciu, nie na vývoj. Je tam napísané? No takto, ale samozrejme, ale na vývoj je určená výzva číslo 5/25, čiže to z toho ako keby sme brali Ja viem, len z tohto to úplne nevyplýva a pre tých žiadateľov to môže byť je to v tom nadpise, že to je produkcia kinematografických diel, čiže to musí byť 1.1.2, môže to byť nič iné. No ale napríklad keď máme 1.4.2, tam to máme vyšpecifikované. Ale to už minulý rok, nebol to aj v predchádzajúcej výzve, že sme to riešili a doplnili? Neviem, ale zase takto tu máme aj v štruktúre podpornej činnosti, takže ono ako upraviť to nemôžeme, len asi keď budeme schvaľovať štruktúru, že aby sme to tam presne vymedzili, že na tie jednotlivé, hej, lebo takto to naozaj môže spôsobiť chaos. Tak sa môže tá dvojka doplniť pri všetkých, aj jednotke, aj dvojke, aj trojke, 1.1.2, 1.2.2, 1.3.2, 1.4.2. Áno, len to hovorím, že asi až keď budeme schvaľovať štruktúru na budúci rok, lebo takto to máme presne uvedené v tom prehľade, ako budeme zverejňovať výzvy v štruktúre podpornej činnosti, tak to máme presne takto urobené. Tak už teraz zase by som to nechala tak, ale že keď budeme... Že sme to mali opraviť. Áno, že to Jasné. Treba to povedať, pán Cezar, zapíšte si to a treba, aby to pán riaditeľ dostal do rúk. To pripomienku. A ešte na tej druhej strane, ten druhý odsek, tam je povedané, že osobitnými prioritami podpornej činnosti fondu programu 1.1 až 1.3 pre vývoj a produkciu audiovizuálnych diel primárne určených pre televízne vysielanie a tak ďalej, ale v tej štruktúre podpornej činnosti máme povedané, že táto výzva sa práve že netýka audiovizuálnych diel primárne určených na televízne vysielanie, že či potom má opodstatnenie, aby tam toto ustanovenie bolo v tej výzve. Určite, že nie. No. Nie, lebo to zase bude zmätočné. To vypustí. To aj minulý rok tak bolo? Áno, predchádzalo, hej. To sú tie automatické kopírovania.
To je náš posledný. Dobre, to sme si ešte nevyšli, čo? Áno, tu je napísané, že osobne v kancelárii fondu, poštovou kuriérom. Nedá sa to, toto sa nedá posielať. Takže ospravedlňujem sa za zdržanie a chybičku. Program 1.5 môžeme doplniť 225 000. Aha. A pán riaditeľ, vedíte? Takto, pardon. Program 1.5 je 225 000 a pri programe 1.4.2 tam má byť uvedené 50 000. Je 50 000 a program 1.5, čiže produkcia minorít 225. A čo by nám potom súčet? No a súčet samozrejme. Áno, potom bude iný. Asi. Už ma pomôžeš. Správa sa s tým. Co robíte? Keď možno ísť. Mne to neprešlo. To je to, čo mi neprešlo. Čiže produkcia krátkometražných audiovizuálnych diel len 50? Áno. Súčet je 1.575. O 50 000 viac. Prosím vás, nechajte trochu tie dvere otvorené. Hej, nech sa to trošku vymení. Ďakujem. A čiže tá 1.5 to bude potom, ktorá dostane koľko? 1.5 je 225 000. 1.1.2 950, 1.2.2 150, 1.3.2 200, 1.4.2 50 000, 1.5 225. Áno, áno. A celková suma tam ešte. Celková suma 1.575. Tak, áno, 1.575. Je to vlastne totožné s výzvou číslo 2, ktorá bola na jar. Má niekto výhrady k tejto výzve? Chce ju doplniť? Ak nikto, tak dávam hlasovať. Kto je za túto výzvu? Ja môžem zmeniť tých mojich pripomienok, ale... Áno, pripomienok. Pripomienok a doplňujúcich údajov, ktoré predložil pán riaditeľ. Takže sme to odhlasovali jednomyselne pre istotu. Kto je proti, kto sa zdržal, nikto. Konštatujem, že sme tento program prijali. Takže tým pádom sme vyčerpali dnešný program. Ja mám ešte na záver, a už sa môžeme vypnúť z vysielania do priestoru.